Dovolte mi, aby som vás privítal na tohtoročnom ocenení Investícia roka 2014, ktorú udeľuje spoločnosť Fincentrum v spolupráci s magazínom Forbes druhý rok a ocenenie má už 5. výročie, čiže 5-krát udeľujeme ocenenie pre tie najlepšie investičné fondy na slovenskom trhu. Moje meno je Juraj Porubský, ja som šéfredaktor slovenskej edície magazínu Forbes a budem vás dnešným podvečerom sprevádzať. Budeme hovoriť veľa o investovaní, o investičných fondoch, o tom, ako sa im darilo v lani, aké vízie sú pre tento rok. Dúfam, že to pre vás bude zaujímavé, že budete mať kopec inšpiratívnych nápadov o tom, kam by sa mohli peniaze investovať. A samozrejme, že oceníme tých, ktorí boli za minulý rok najlepší. Ja by som teraz veľmi rád pozval ku mne na pódium pána magistra Milana Repku, predsedu predstavenstva generálneho riaditeľa Fincentra, aby vás privítal a povedal pár slov na úvod. Poprosím jeden potlesk. Ďakujeme obidvaja za ten potlesk. Myslím si, že ten 5. ročník si to naozaj už zaslúži. Ďakujem ešte raz Forbesu za skvelú spoluprácu pri organizovaní aj tohto a dúfam, že ďalších ročníkov. Dámy a páni, som rád, že ste si našli ten čas, ktorý len naozaj jasne dokumentuje to, aký ten svet je, ako sa vyvíja, ako naozaj situácia, ktorú sme tu mali minulý rok, sa mení každým dňom, veď ja už som to na úvodných stretnutiach našej spoločnosti hovoril, že kto by predpokladal, že pred rokom, že dnes bude na Ukrajine tak vážny vojenský konflikt. Kto by predpokladal, že ropa bude mať taký smer, strmý smerom dole. No a samozrejme, kto by predpokladal, hoci my sme to trošku predikovali, že ten druhý pilier sa bude vyvíjať tak, ako sa vyvíja a že naozaj ten individuálny investor, ten sporiteľ, ktorý si odkladá svoje peniaze a ideálne diverzifikuje ich rozložením v čase, že bude pre ňo ešte dôležitejšie sa sústrediť aj na túto oblasť. Som veľmi rád, že práve v tejto dobe prichádzame spoločne s takým pohľadom na ten trh a veľmi rád budem sledovať diskusiu, ktorá tu bude, pretože naozaj tých otázok je viac. Za našu spoločnosť by som rád povedal, že veľmi by sme sa prihovárali smerom k druhému pilieru, keby naozaj prestali také tie politické prestrelky, ale sadli by sme si s chladnou hlavou a možno odložili to systémové riešenie až na druhý rok, teraz ako sanovali tú situáciu, ktorá je dnes, aby sa druhý pilier nestal predmetom predvolebných kampaní a nespravili by sme z toho ešte niečo horšie, ako to aktuálne je. Tak dúfajme, že to tak bude, no a dúfam, že tie informácie, ktoré si dnes povieme, tak prispejú aj k informovaní verejnosti, ktorá by sa mohla zapojiť do verejnej diskusie. Takže všetkým oceneným gratulujem a zároveň držím palce. Ďakujem pekne. Áno, kľudne môžete tleskať. Ďakujem pánovi Repkovi. Ja by som možno povedal ešte za nás veľmi jednoducho, prečo sa Forbes rozhodol spojiť sa s Fincentrom a podporovať túto akciu a podporovať oceňovanie investičných fondov. Niekoľkokrát tu odznel druhý pilier a ja by som chcel k tomu len jemne dodať, že napriek tomu, že premiér Fico premenoval 1,5 milióna Slovákov zo sporiteľov na investorov, čo si myslím, že z politického hľadiska je dobrý krok, že to vymyslel dobre, tak není na Slovensku 1,5 milióna investorov. Na Slovensku je možno 1,5 milióna ľudí, ktorí si sporia v druhom pilieri. A to je práve ten dôvod, prečo si my myslíme, že je veľmi dôležité o investovaní hovoriť a prečo je dôležité tých ľudí vzdelávať. A teraz to nehovorím takým spôsobom, že budeme písať učebnice vo Forbese, alebo že vy vymeníte svoju prácu za to, že pôjdete do škôl a budete vzdelávať deti, ale tá naša zodpovednosť, naša spoločná v tom vysvetľovať ľuďom, ako fungujú akciové trhy, kapitálové trhy, je veľmi dôležitá. Pretože Buffett hovorí, že ideálny spôsob na zbohatnutie je byť chamtivý vtedy,
keď sú všetci ostatní vystrašení a naopak byť vystrašený vtedy, keď sú všetci ostatní chamtiví, ale v princípe funguje to, že ľudská povaha sa správa úplne opačne. Čiže naopak sme chamtiví, keď už všetci ostatní sú chamtiví a tým pádom pravdepodobne nakupujeme za tie najvyššie ceny a naopak pri vystrašení sme ochotní predávať, hoci utržíme tú najväčšiu možnú stratu, ktorá tam je. Čiže práve z tohto dôvodu si myslím, že je dôležité hovoriť, ktoré investičné fondy sú najlepšie, ako investovanie funguje a možno v nejakom čase, tak ako sme sa bavili pred začiatkom tohto podujatia, asi nie v krátkom čase, sa naozaj tí ľudia, ktorí sú momentálne sporitelia, môžu zmeniť na investorov, ale ešte tam nie sme. Ešte tam nie sme a práve preto je dôležité, aby sme sa na tej ceste vydali spoločne. Takže ja dúfam, že dnešný večer k tomu prispeje a teraz by som už prišiel k tomu, čo je vlastne základom dnešného večera. Dám sa takto bokom, aby sme sa dostali aj k cenám. A chcel by som, pozriem sa, že či budeme mať, áno, výborne, tak tu máme, ako to vyzeralo minulý rok, investície roka za rok 2013. Tak vy, čo si to nepamätáte a boli ste tu s nami, tak si to môžete osviežiť. To znamená, kto vyhral fond peňažného trhu, konzervatívny dlhopisový, progresívny dlhopisový, akciový, garantovaný, zmiešaný a čo bolo investíciou roka. Vidíte aj výkonnosti. A teraz by som už prišiel k tomu, čo bude dneska najdôležitejšie, a to znamená oceňovanie. Čiže ja by som poprosil pána Repku, aby prišiel ku mne, lebo mi bude pomáhať pri oceňovaní. A začneme hneď prvou kategóriou a to je fond peňažného trhu. Ja najprv prečítam 3. miesto, 2. miesto, potom pán Repka prečíta 1. miesto, vyzvem zástupcu, ktorý si príde prevziať diplom a ja budem medzi tým hovoriť o tom víťaznom fonde nejaké podrobnosti a následne bude zástupca fondu mať priestor, aby povedal, vďaka čomu sa im podarilo uspieť v minulom roku. Takže na 3. mieste vo fonde peňažného trhu za minulý rok skončil krátkodobý dlhopisový fond OPF Koruna. Na 2. mieste to bola ESPA Reserve Euro Plus. A 1. miesto? No, na 1. mieste sa umiestnila ESPA Reserve Corporate. Tak pán Vlček, nech sa páči. Ďakujeme. Takže poprosím potlesk pre pána Petra Vlčka. Takže tento fond krátkodobých investícií investuje vo všeobecnosti do podnikových dlhopisov s krátkodobou splatnosťou alebo pohyblivou rokovou sadzbou. Emisie sú denominované hlavne v eurách. Takže, pán Vlček, pár viet pre vás. Ďakujem. Úspech tohto fondu bol daný samozrejme tým, že trh vlastne taký investície minulý rok prijal a v kombinácii s disciplinovaným prístupom pri správe tohto typu fondov nízkou volatilitou proste to vyšlo. Tak asi by som k tomu povedal. Tak ešte jeden potlesk. Tak, poprosím, konzervatívny dlhopisový fond. Takže na 3. mieste skončila KBC Renta Long Eur, 2. miesto KBC Renta Slovak Renta a víťazom sa stáva? Tak víťazom sa stáva KBC Bonds Corporate Euro. Gratulujeme a nech sa páči, Peťo, poď. Poprosím pána Poláka. Takže kategóriu konzervatívnych fondov ovládla 3 fondami správcovská spoločnosť KBC Asset Management a najlepšie hodnotený fond KBC Bonds Corporate Euro dosiahol pomer nadvýnosu voči riziku neuveriteľných 5,18. To všetko pri hrubom výnose 9,09% za rok. Vďaka čomu? Myslím, že ja musím poďakovať tým mojim kolegom, ktorí sú väčšinou asi alchymisti, tak máme dosť veľa fondov, dosť dobre diverzifikujeme a musím povedať, že aj vďaka tomu množstvu tých fondov sa nám podarilo niektoré aj vystreliť takýmto spôsobom hore. Čiže žiadne veľké tajomstvo, niekedy aj trošku šťastia treba pri tom veľkom množstve. Takže blahoželáme, potlesk a ešte urobíme tú fotku.
Tak ešte jeden potlesk, poprosím, pre pána Poláka. Dneska sa natleskame, lebo kategórií je 7. Takže, kategória číslo 3, progresívny dlhopisový fond. A na 3. mieste skončila KBC Renta Forint Renta, druhé miesto Fidelity Funds Emerging Market Debt Fund A prvé miesto? Tak prvé miesto obsadila KBC Renta Czech Renta. Gratulujeme. A ešte raz poprosíme pána Poláka. Fond KBC Renta Czech Renta, ktorý má za posledné roky relatívne stabilné výnosy v českej korune, sa dá označiť za dynamický dlhopisový fond. Investor totiž v jeho prípade podstupuje okrem investičného aj menové riziko a vysoké riziko koncentrácie, pretože portfólio fondu tvoria v drvivej väčšine dlhopisy spoločností z Českej republiky. Bude to tak aj tento rok? Určite a neostáva mi nič iné, len nás pozvať investovať do tohto fondu. Takže pozvanie platí, my si spravíme fotku. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Pomaly sa dostávame cez polovicu, takže momentálne tu máme kategóriu číslo 4, akciový fond. A na 3. mieste skončili Fidelity Funds Global Property Fund A, na 2. mieste Franklin India Fund A v eurách a prvé miesto v akciovom fonde? Prvé miesto od VIOFI India Performance Fund Class A. Gratulujeme a pán Kováč, nech sa páči. Takže potlesk pre pána Kováča. Uplynulý rok absolútne prevalcovali fondy zamerané na Indiu. Víťaz kategórie klientom priniesol hrubý výnos 80,69% za rok. Pán Kováč, čo k tomu dodáte? Tak ďakujem pekne. V podstate naozaj asi k tomu treba trošku šťastia, keď sa pozrieme na to druhé miesto, že tiež je to India. My ideme stále tou istou stratégiou, ktorú si držíme už niekoľko rokov, že ponúknuť vždycky fond, ktorý je v podstate veľmi zaujímavý, s možnosťou čo najväčšieho výnosu. Sme spoločnosť, ktorá prináša fondy práve zamerané na rozvíjajúce sa trhy a hľadáme regionálnych správcov, to treba povedať. Myslím si, že tá stratégia nájsť regionálneho správcu, ktorý sídli na tom trhu, môže viesť aj teda k takýmto číslam. Ďakujem pekne. Ja ešte raz blahoželám, robíme fotku ešte. A ešte jeden potlesk, tých 80% si to naozaj zaslúži. Áno. Kategória garantovaný fond. A na 3. mieste v tejto kategórii sa umiestnilo BNP Paribas Plan Easy Future 2043. A na 2. mieste sa umiestnil BNP Paribas Plan Easy Future 2038. A víťazom v tejto kategórii sa stáva? Víťazom je zaistený od IAD depozitné konto. Gratulujeme. Pán Bec, nech sa páči. Potlesk pre pána Benca. Prvenstvo v tejto kategórii obhájil zaistený IAD depozitné konto, investment. Fond ponúka nízky, ale veľmi stabilný výnos, ktorý správcovská spoločnosť vyhlasuje vopred pre nasledujúce obdobie. Bude to teda takto isto aj budúci rok? Takže ešte jeden potlesk pre pána Benca. Poprosím potlesk. Tak a už nás čakajú dva záverečné fondy, takže sme na zmiešaných fondoch. Na 3. mieste v zmiešaných fondoch za minulý rok sa umiestnili Pioneer PF Global Balance 50. Výborne. Na 2. mieste BNP Paribas L1 Sustainable Active Allocation. A prvé miesto v kategórii zmiešaný fond je? Pioneer PF Global Defensive 20 alebo 20. Pán Ovčiak, nech sa páči, potlesk. Tento fond, ktorý správca označuje ako fond životného štýlu, na čo sa spýtame, vhodný aj na samostatné investície konzervatívnejšieho charakteru. Snaží sa dosahovať zhodnotenie kapitálu a výnosov zo strednodobého až dlhodobého časového horizontu. Tak prečo životný štýl?
životný štýl, je to také jednoduché riešenie pre klientov, ktorí si povedia, že keď sú konzervatívni, tak si zvolia takýto fond a nemusia riešiť žiadne nejaké ďalšie fondy. My sa im snažíme namiešať z rôznych aktív tú takú najvhodnejšiu stratégiu. Zdá sa, že sa to podarilo. Tak ešte jeden potlesk pre pána Ovčiarika a my urobíme fotku. Tak, ešte jeden potlesk. 11,24 je hrubý nadvýnos. No. A momentálne, dámy a páni, poznáme víťazov jednotlivých kategórií a teraz sa od pána Repku dozvieme víťaza hlavnej kategórie investície roka. Takže pán Repka. Ďakujem. Asi ste to už videli, takže ja to nebudem zdržovať. Srdečne teda gratulujem pánovi Bencovi a spoločnosti IAD, pretože investíciou roka 2014 sa stal zaistený IAD depozitné konto. Gratulujem. Je to ťažká cena. Tak. Výborne. Kľudne zatleskajte ešte raz. Výborne. Tak páni, ďakujem vám veľmi pekne. Ešte jedna blahoželácia. Potrebujete to, alebo nie? Pár slov. Tak neviem, čo by som... Samozrejme ďakujeme obidvom spoločnostiam, ako Fincentru, ako nášmu veľmi významnému partnerovi, rovnako aj časopisu Forbes, za to, že sme mali príležitosť sa samozrejme zúčastniť tejto súťaže. Nakoniec sme zvíťazili. Vyťazili sme možnosť produktov, ktorý neprináša tým klientom najviac. Najväčšie výnosy na druhej strane tento produkt spĺňa to, čo sme do neho vkladali, keď sme ho vyvýšľali, a to bol vlastne protialternatíva nejakých bežných účtov v bankách a myslím si, že túto úlohu veľmi dobre spĺňa a myslím si, že klienti si ho obľúbili. Dúfam, že aj vaši sprostredkovatelia, lebo my sme ho tak interne nazvali otváračom dverí. Takže dúfajme, že bude rovnako fungovať aj do budúcnosti. Ďakujem. Pána Repka, ďakujeme veľmi pekne. Jeden potlesk aj pre pána Repku, za to, že pomohlo rozdať ceny. Výborne. A ešte skôr, ako prejdeme k samotnej diskusii a k tomu, čo nás čaká na budúci rok, tak my vo Forbes sme si pre vás pripravili, tak ako je to tradičné, už takzvanú divokú kartu. A to je podľa nás fond, ktorý má potenciál na to, aby bol zaujímavý pre investorov do budúcnosti. A tento rok sme si vybrali od Franklin Templeton Franklin World Perspective Fund. Výborne. Nemusíte tlieskať, ja vám poviem, že prečo sme ho vybrali. Okrem toho, že tomuto fondu Morningstar udelil 4 hviezdičky, nás na tom najviac láka jedna vec, a to je to, čo sme sa bavili hneď na začiatku, investovanie z pohľadu nejakého dôchodku alebo dlhodobého výnosu. Pretože toto možno nie je fond, ktorý vám prinesie na budúci rok alebo tento rok extrémne vysoký výnos, určite nie na úrovni 80%, ktoré sme videli v prípade Indie, ale pokiaľ chcete investovať dlhodobo, pokiaľ ste ochotní s tým výnosom počkať, tak toto je fond, ktorý môže dlhodobo prinášať pomerne zaujímavé výnosy. Ja som si pripravil pár informácií o tomto fonde. Od roku 2008 má priemernú anualizovanú ročnú výkonnosť okolo 10%, sústredí sa najmä na vyspelé trhy, viac ako 50% portfólia smeruje do USA, Veľká Británia je 9%, 6% je Japonsko. Máte v portfóliu také tituly, ako je Facebook, Apple, Visa, Mastercard, Generali, to znamená veľké spoločnosti. Čiže toto je fond, ktorý by vám mohol priniesť dlhodobú výkonnosť práve na tej úrovni, o ktorej som hovoril, aj keď my to teda sľubovať určite nemôžeme. A čo je ešte podľa nás zaujímavé, my ešte stále vidíme priestor na rast akciových trhov aj v tomto roku. Čiže z tohto pohľadu takisto je šanca, aby ten fond mal celkom dobrý rok pred sebou. Čiže preto divoká karta Franklin Templeton.